Priatelia, vítam vás opäť na kanáli Odhalené UAP/UFO prípady, kde si pozrieme ďalšie zaujímavé videá z celého sveta a začneme v roku 2018 v Turecku, kde sa podarilo natočiť tento zvláštny jav, objekt, akokoľvek by ste to nazvali. Ak pozeráte toto video ako ukážku na mojej facebookovej stránke, hneď teraz prosím kliknite na odkaz v popisku tejto ukážky a dostanete sa na môj YouTube kanál, kde mi môžete nechať odber, ak vás takéto videá bavia. Je nás tam už viac ako 500. Ďakujem pekne. Medzi tým musím povedať, že vláda Spojených štátov vydala 5. sériu svojich odhalených UFO alebo UAP objektov, ak chcete, ale tak ako doteraz ani táto séria ma nejako extrémne nezaujala. Ak by ste však mali záujem, aby som ju spracoval do nejakého ďalšieho videa, napíšte mi prosím do komentárov tu na YouTube kanáli, že chcete aj túto sériu, ale podotýkam, že nič prevratné tam znova nezverejnili a mnohé videá, ktoré pozeráme tu z celého sveta, ako napríklad aj toto z Washingtonu DC, sú oveľa lepšie ako to, čo nám vlastne dáva vláda Spojených štátov, a nie je vlastne pre mňa nejakou záhadou, že mnoho ľudí, ktorí sa zaoberá týmto fenoménom, sú z toho, čo oni zverejňujú, naozaj sklamaní, pretože sa mi nechce veriť, že by toto boli tie top zábery, ktoré za tie dlhé roky, čo tento fenomén údajne iba pozorujú, zhromaždili. Pozrieme sa tiež do Kalifornie 16. apríla 2026 na takýto zvláštny úkaz. Takže ak sa k tomu na chvíľu vrátim, ak chcete toto spracovanie, ja to spravím, ale naozaj musí byť na to niekoľko, naozaj desiatok komentárov, aby som mal chuť sa vôbec do toho pustiť, pretože kým nezverejnia niečo poriadne, naozaj to nemá zmysel. No a samozrejme pozrieme sa aj na Slovensko, keďže moja facebooková stránka a vlastne správy na tejto stránke v posledných dňoch praskajú vo švikoch z materiálu, ktorý mi posielate aj vy, a ja s vašim dovolením, a ak ste autorom tohto materiálu, veľmi rád zverejním tak na Facebooku, ako aj tu na YouTube tieto vaše videá, čiže kľudne v tom pokračujte. Pokiaľ bude toho veľmi veľa, jednoducho budem odpovedať postupne a nie hneď, aby som v tom nemal nakoniec sám veľký chaos. No a vranou na toplou 8. augusta ďakujem tiež autorovi alebo autorke, ktorá mi zaslala toto video. Rozhodne obidva považujem za veľmi zaujímavé a podobne ste sa vyjadrovali aj vy v komentároch na facebookovej stránke. Tu ešte nejaké fotografie. Človek by nepovedal, že tieto veci sa takto hromadne dejú aj nad našou krajinou, nad našim Slovenskom, ale zjavne je to tak a tento fenomén nepotrebuje žiadne hranice. Kanada, december roku 2025, takže dnes je to taký hop-skok, rôzne roky a rôzne miesta. Opäť takýto svietiaci objekt alebo jav na oblohe. Ktorý by sme pokojne mohli nazvať nejakou zvláštnou dimenzionálnou bránou, ktorá sa otvorila v oblohe, ale samozrejme môže to byť len odraz svetla, tak ako vždy si musí každý názor urobiť sám, a ja vám ďakujem, že tie komentáre, ktoré v poslednej dobe prichádzajú najmä na Facebooku, sú naozaj slušné. Samozrejme som to podmienil tým, že ak tam budú nejaké hlúposti a trápnosti, tak takýchto ľudí budem banovať, a zjavne to zatiaľ pomohlo. Takže ak máte čo k tomuto fenoménu povedať, povedzte, ale ak nie, tak radšej mlčte. No a lúčim sa s vami týmto ďalším videom a verím, že sa stretneme pri tom ďalšom. Majte sa pekne, ak sa vám tieto videá páčia, nezabudnite prosím na odber tohto kanála, aby sme dosiahli prvú 1000 sledovateľov. Ďakujem.